Dobrý deň prajem všetkým. Vzhľadom k tomu, že situácia v rámci pandémie je o mnoho pokojnejšia, tak vás nebudeme trápiť číslami, ktoré sú v súčasnosti s počtom pacientov a tak ďalej, takže tie si môžete potom nájsť na našich stránkach. Čo sa týka ukrajinských vojnových utečencov, dohromady bola poskytnutá zdravotná starostlivosť k dnešnému dňu 3385 občanom Ukrajiny, čo boli vykonané výkony v odborných útvaroch urgentnej alebo úrazovej medicíny. A 21 vojnovým utečencom bola poskytnutá zdravotná starostlivosť, to sú tí, ktorí boli zranení priamo vo vojnovom konflikte. Hospitalizovaných bolo 77 občanov Ukrajiny. V súčasnej chvíli teda z týchto občanov je 43 dospelých a 34 detských utečencov. A od začiatku konfliktu bolo v našich nemocniciach operovaných 96 utečencov urgentne, 39 elektívne výkony a 19 operácií, ktoré boli krátkodobo odložené. Čiže spolu bolo vykonaných 154 operačných výkonov u utečencov z Ukrajiny. Ďakujem pekne v tejto chvíli. Tak v prvom rade každého úmrtia, ktoré bolo u nás zaznamenané v súvislosti s covidom, je ľúto. Treba však povedať, že aj v dobe, keď sme mali účinnú ochranu pred úmrtiami, tu boli isté politické strany, ktoré odradzali občanov od očkovania, takže asi by bolo vhodné sa spýtať ich, či nemajú výčitky svedomia. Ale áno, pokiaľ sa týka prípadne ďalšie vlny, tak u občanov, ktorí buď nie sú zaočkovaní, alebo sú starší, majú ďalšie ochorenia, komplikujúce zdravotný stav, tak áno, samozrejme tie ďalšie úmrtia nemôžeme vylúčiť. Čo by to mohlo spôsobiť? Tak tie predikcie sú samozrejme kontrolované príslušnými našimi odbornými orgánmi, či už na ministerstve zdravotníctva, na úradu verejného zdravotníctva, prípadne vedeckými kapacitami. Sú sledované isté typy vírusov, zatiaľ sú to subvarianty typu Omikron, ktoré teda by mohli byť potenciálne nebezpečné. Žiadny zatiaľ však nie je z nich považovaný za nebezpečnú variantu, je ich niekoľko v rámci sledovania. Žiadny z nich nespôsobuje vyššie riziko úmrtia alebo hospitalizácie. Zatiaľ tie priebehy u všetkých subvariantov sú mierne, takže uvidíme podľa ďalšieho vývoja, to sa nedá úplne predikovať niekoľko mesiacov dopredu. Viem, že sa vlastne rokovalo s Pfizerom o zrušení dodávok, ako to vyzerá tam, a tá podotázka je, či sa uvažuje prípadne o štvrtej alebo piatej dávke, keď štvrtá už bola. Tak tá ďalšia dávka závisí vlastne od toho, aký ten variant tu bude prítomný, a pokiaľ teda vakcíny, ktoré máme, budú účinné, tak samozrejme určite budem doporučovať očkovanie ďalšou dávkou. A čo sa týka rokovaní s Pfizerom, je tam samozrejme ten problém, že tá zmluva bola uzatvorená na úrovni Európskej komisie. My sme poslali Európskej komisii list, teda ja oficiálny list, aby došlo k prehodnoteniu tejto zmluvy. Pokiaľ viem, tak také isté listy išli z Poľska, z Rumunska. Viem o tom, že pobaltské krajiny uvažujú takisto o tomto kroku. Ale myslím si, že ten problém na úrovni Európskej komisie je veľmi dobre známy. Nám sa podarilo dosiahnuť to, že vlastne dávky, ktoré mali k nám prísť v druhom štvrť roku, sú odložené na tretí a štvrtý štvrť rok, takže v tejto chvíli nám žiadne nové dávky neprichádzajú. A rokujeme s piatimi krajinami o darovaní nejakého počtu dávok. Najbližšie teda sme s rokovaniami z Belize a s Palestínou. Ten problém je trošku aj v tom, že ani iné krajiny nemajú záujem, vrátane rozvojových krajín v rámci Afriky a podobne. Takže, ale to je problém, ktorý teda asi vníma celá Európska únia, a ten problém je rovnaký, takže ja verím tomu, že dôjde k rokovaniam s Pfizerom o tom, akým spôsobom tú zmluvu remodelovať tak, aby zodpovedalo tomu, čo potrebujeme. V každom prípade vakcíny, ktoré nám budú naďalej dodávané, ale budú v 3., 4. roku, by malo už byť tzv. Adaptované vakcíny, teda na Omikron.
Šantal Staruchová, RTVS. Pán minister, asociácia nemocníc kritizuje, že nemocnica Rasochy bude financovaná z plánu obnovy, keďže bola zahrnutá až aj v programovom vyhlásení vlády, kedy sa ešte o pláne obnovy nevedelo. Možno viete na toto reagovať? Tak problém výstavby nemocníc je toho času v riešení a nerad by som niektoré detaily prezrazal dopredu. Budú k tomu v najbližšej dobe veľmi intenzívne rokovania a verím tomu, že rádovo v dňoch až týždňoch sa blížime k konečnému riešeniu. Takže áno, tých možností financovania je viacero. Jeden z nich je štátny rozpočet, ďalšie sú iné projekty. Takže vzhľadom k tomu, že situácia v rozpočte je taká, aká je a máme možnosť čerpať peniaze z plánu obnovy, tak ja by som nerad predikoval to konečné riešenie. Pán minister, vy ste chceli žiadať koaličnú radu v súvislosti s týmito nemocnicami, ako to dopadlo? Ešte tá koaličná rada nebola, takže keď bude, tak potom vás budem informovať. A chceli ste to tak akože veľmi rýchlo zrealizovať, čiže kedy to bude? No, dnes bude k tomu ešte väčšie rokovanie a potom sa dohodneme s pánom premiérom a na termíne koaličnej rady. Čiže pán premiér ešte nepočul ten váš sumár nemocnic, ktoré chcete navrhnúť, že budú postavené z plánu? Počul ho, samozrejme. Vieme, že na Rasochy má ísť teda z plánu obnovy, alebo teda z toho balíka peňazí iba na hrubú stavbu. Vieme povedať, koľko to bude? My to vieme povedať, ale bolo by to zbytočné hovoriť, pretože tie prepočty sa stále robia. Dochádza tam k samozrejme prepočtom kvôli narastu cien materiálov a tak ďalej. Hovorím o dvoch verziách, tzv. Menšie a väčšie Rasochy, takže ja by som takisto nerad dopredu hovoril nejaké výsledné cifry. Tak sú to desiatky až stovky miliónov eur, samozrejme. Ďakujem a mám ešte jednu otázku. No v tejto chvíli tá zmluva, ktorá bola podpísaná na Európskej komisie, je hlavne s Pfizerom. Tie ostatné dodávky vakcín sú v podstate stopnuté alebo zastavené, takže hlavný problém je Pfizer. Porušenia čoho? Nepočul som dobre. Neviem o tomto. Som vypočúvaný v viacerých veciach, napríklad, že vraždím deti a podobne vakcínami, takže neviem, o tomto som zatiaľ ako nepočul. Pán minister, Inštitút INES, už iba posledná, Inštitút INES navrhuje, vzhľadom na to, že máme málo lekárov, aby bol odbremenený urgent, aby vznikla tzv. Telefonická linka, kde budú ľudia telefonovať predtým, ako pôjdu na pohotovosť a tam im bude odporúčané, či majú ísť na tú pohotovosť, alebo si vedia pomôcť aj sami, lebo ľudia veľakrát chodia na pohotovosť, aj keď potrebujú napríklad vytiahnuť kliešťa a tak ďalej. Čiže možno, či je záujem zriadiť nejakú takú linku do budúcna. Tam bolo ešte, tuším, taký návrh, že ak by človek predtým na tú linku zavolal a bolo by mu odporúčané ísť na pohotovosť, tak by bol odbremenený od toho poplatku na pohotovosť. Čo sa týka odbremenenia zdravotníckych pracovníkov, tak tých nápadov je viac, to je jeden z nich. Samozrejme, musíme to s odborníkom prejsť, či je to vôbec možné, a aby sa z linky na pohotovosť nestala 112, takže ako nápad to je dobrý, v niektorých krajinách funguje trošku iným spôsobom, ale áno, budem sa zabrať všetkými takýmito nápadmi. Ja sa ešte vrátim k tomu plánu obnovy. Strana Hlas SD má právo na vlastný názor. Ďakujem. Vy ste boli, pán minister, minulý štvrtok večer na klube Oľano. Tam je časť nespokojných ľudí s vašou prácou. Ako to dopadlo? Že dneska máme nové stretnutie. Prosím? Že dneska bude ďalšie stretnutie. Čiže ostali tam nejaké otvorené otázky? Čo ich najviac trápi? Technikálie ohľadom usmernenia, čo sa týka usmernenia odborného pre zdravotníckych pracovníkov. Oni hovoria, teda niektorí tvrdia, že ste nerešpektovali v podstate ani premiéra. Ohľadom teda tohto usmernenia. Môj názor na to, čo sa tam dohodlo, bol trošku iný, ale myslím si, že by to vysvetlili a dohodneme sa. Posledné dva týždne sa mimoriadne aktivizuje váš predchodca Marek Krajčí. Ako sa cítite? Tak pán Krajčí tvrdí, že mám nejaké iné noty, neviem, aké presne, ale
moje noty sú dvoje, plán obnovy a program lesenie vlády, takže cítim sa normálne, robím to, čo mám robiť a ako nemám z toho nejaké závažnejšie problémy, ani nejaké zlé pocity. Viete, ono to tak vyznieva trochu zvláštne na verejnosti, že vlastne čo sa tu deje a čo za náznaky sa tu robia. Čiže viete to si vysvetliť? Nemyslím vysvetliť, nepatrám po motiváciách konania iných osôb. Mojím šéfom je pán premiér a s tým som sa bavil, nemá s tým žiadny problém s mojou prácou, takže podľa toho sa riadím. Tie náznaky majú teda sa smerovať k finančnej skupine Penta, že by ste mali teda noty od nich? To sa treba spýtať pána Krajčího. No tak máte noty od nich? Ja samozrejme, že nie. Ja som Polák, ktoré sú moje noty. Ja neviem o piatich nemocniciach, tak presne neviem, čo si Penta myslí, ale chcem, aby bol naplnené program lesenia vlády a chcem, aby bol minúte peniaze plánu obnovy. Takže, ale tie nemocnice budú patriť samospráve tak, ako teraz patria. Pán minister, uvažuje sa na jeseň o očkovaní proti chrípke a proti covidu aj v lekárňach? Objavila sa taká informácia. Proti chrípke určite, štandardnej chrípke áno. Ďakujem pekne.